Klasopis Cháron uvádza hororovú povietku s názvom Dovolenka. Napísala Mária Hanúsková, číta Andrea Farkašová, zvučka Tomáš Farkaš. O druhej ráno som si hovoril, že litre kávy neboli ten najlepší nápad. Ani fľaša medového džeka. Zajtra ma čaká operácia srdca pána Kozma, ktorý bol i tak dosť nervózny a nepríjemný. Skoro som ho poslal do inej nemocnice, keď povedal, že ma bude žalovať, ak sa niečo pokazí. Boháči. Myslia si, že pojedli všetku múdrosť sveta. Stal som zo svojho koženého kresla umiestneného v pracovni a šiel do spálne. Cestou do postela som skontroloval Natálku. Spala vo svojej postielke, ako anielik. Na jej tváričku by som sa mohol pozerať celú väčnosť. Keď si pomyslím, ako veľmi som sa dieťaťu bránil, čo to pre Boha vravím, Keby som túto myšlienku vyslovil pred Sárou, do smrti by som spal na gauči alebo mimo vlastný dom. Ľahol som si do perín, ktorých kvetinový vzor som z duše neznášal. Pristúpil som na ich kúpu, pretože v ten deň bola Sára taká naštvaná, že by som jej odsúhlasil snáď aj žeriav. To ráno neskrývala svoj hnev ani pred Natáliou, ale vypustila paru svojej agresie, ktorá patrila mne. Nechceš mi povedať o svojom sne, Zlatko? Ticho. Natálka, ja ťa nevidím, neviem, či prikývuješ alebo krútiš hlavou. Nechcem, zaúpala Natálka. Nemohol som prepočuť derúce sa slzy. Prečo nie? Pretože v tom sne, keď som ti povedala, čo sa mi snívalo, sa tá vec vedľa teba, ktorá nosí mamkinu kožu, posadila. Na tú mrazivú chvíľu som prestal dýchať a zvuk periny na druhej strane postele sa mi zdal viac než hlasný. Ležanie je príjemne strávený čas, samozrejme za predpokladu, že sa táto aktivita odohráva v pohodlí domova. Odpočívať bez pohybu niekde inde, v miestnosti, ktorú ste si nevybrali, vám akurát privodí klaustrofobický pocit, umocnený tou sklenenou rakvou, v ktorej sa vaša maličkosť ocitne. Preskumával som okolie. Sklenených nádob či obdlžníkových rakiev bolo vôkol mňa nespočetné množstvo. V ich vnútri si hovali telá ľudí, presne ako to moje. Pocit na zvracanie sa dostavil takmer okamžite. Musel som si dať veľmi záležať, aby som to nevyklopil vedľa seba. Kto vie, ako často a či vôbec sa tieto veci čistia. V tej najhroznejšej situácii, ako si len viete predstaviť, sa nájde miesto i pre tak absurdnú myšlienku, ako čistota prostredia. Komické. Skúsil som nadvihnúť veko, odtlačiť bočné steny, no táto vec bola taká robustná, že ani železná tyč by jej nespôsobila, čo je len škrabanec. Moja nádej sa však zvýšila o 200%, keď som začal ľudské hlasy. Začal som jačať o pomoc. Hlasy sa približovali a ja som pocítil úľavu, ktorá sa lahodne začala rozlievať mojim vnútrajškom. Tu máme skutočne výnimočný exemplár, jediný na svete. Pohľad sa mi naskytol na muža v obleku, ktorý viedol skupinu asi desiatich ľudí. Húf, stojaci okolo sklenenej rakvy, vydal zvuk záujmu. Smrť strčením rozhorúčenej týče do anusu. Jediná svojho druhu. Partia sa postupne približovala ku mne a ja som si s hrôzou uvedomil, že tých ľudí poznám. Sára, Natálka, dokonca matka s otcom. Sledovali osoby v skleníkoch ako exemplárne trofeje, alebo mŕtvý hmyz v múzeu. Táto je moja obzvlášť obľúbená. Smrť vriacou vodou naliatou do hrdla. Prišiel rad na mňa. Sára sa ako prvá dostavila k mojej rakve s dychtivosťou, aká náležala jej povahe. Presne tou, ktorou ma očarovala, keď sme sa spoznali. Pozrela na mňa ako na výstavný kus, zamyslená a zainteresovaná. Rukou si vošla do vlasov so zámerom upraviť si svoje kúčery. Tie hodinky na jej ruke som jej podaroval k prvému výročiu našej svadby. Natália, poď sem. Toto je nadmíru zaujímavé. Je zvláštne, že je naša dcera hore o jednej v noci. Zvyšok húfu aj so sprievodcom sa pri mne pristavil. Ó, oh, áno, tento je najnovší. Smrť zadusením. Zasmiel sa a šiel ďalej. Pamätám si, že som plakal len párkrát v živote, Nikdy nie z hrôzy alebo zo strachu. Toto bolo poprvýkrát. Netuším, či mám za to ďakovať Bohu, ale Natália stála pri mne. Zobuď sa, povedala divajúca mi uprene do očí. Vyzerala veľmi nahnevane. Kryčal som jej meno. Trieskal rukami o sklanené steny. Natálka stále dokola opakovala tú istú vetu. Postupne zvyšovala intenzitu, až napokon vrieskala. Rukami tresla o veko môjho väzenia, Zadrala nechty do skla, až začalo praskať. Sledoval som tie maličké rúčky, ako sa predlžujú a menia na ostré pazúry, narušujúce moje ochranné prostredie. Otočil som hlavu späť k Natalkinej tvári a zastavilo sa mi srdce. Jej pokožka, biela až neľudská, budila dojem, ako by si ju Natália navliekla cez svoju pôvodnú. To, čo bývalo mojou cérkou, vyskočilo na prasknuté veko a pazor mi ma chcelo vytiahnuť von. Posadilo ma a ja som zrazu zistil, že sedím vo svojom koženom kresle a v ruke držím pohárik medového čeka. Natália začala mať nočné mori potom, čo komunikácia medzi mnou a Sárou dospela za hranicu normálneho súžitia. Začal som vynechávať spoločné večere, radšej som zavolal, že sa zdržím v nemocnici. Kebyže sme sa hádali, keby na mňa Sára kričala, to by aspoň bolo niečo. Náznak záujmu, naše manželstvo zachrániť. Ale pri stole bolo ticho. Napätá atmosféra, ktorá ma kúsok po kúsku ničila. A našu dceru taktiež. Každé ráno som sa musel pozerať do Natálkynej unavenej tváre. Popierala akékoľvek známky nočného bdenia. Raz ma zobudil jej pláč, ktorý bol taký hlasný, že som si nevedel vysvetliť, ako môže Sára tak pokojne spať. Pretrel som si oči, potriasol hlavou. Polnoc. No to sa mi bude zajtra pána Kozma dobre operovať. Bolo mi ľúto opustiť teplé periny, ale kebyže Natália vysloví len obyčajné oci, preletel by som cestenú len, aby som sa k nej dostal čo najrýchlejšie. Vyšiel som zo spálne na chodbu a vydal sa do jej izbičky. Na môj údiv svietila, čo ona nikdy nezvykne, pretože ako jediné dieťa na svete sa tmy nebojí. Natálka sedela na posteli. Ako náhla som vošiel, prestala plakať. Čo sa deje? Nenechá ma spať. Kto, Zlatko? Máš strašiaka v skrini? Natálka prikývla. Neboj sa, zostanem s tebou a doženiem ho, ak sa objaví znova. To nebude fungovať. Pán Smíšok sa nebojí ničoho. Zasmiel som sa. Niekedy je zhoda okolností taká neskutočná, že aj ten najväčší skeptik by uveril na nadprirodzeno. Ako si prišla na jeho meno srdiečko? Povedal mi ho. Vieš, že keď som bol maličký ako ty tiež, som poznal strašiaka, ktorého som pomenoval pán Smiešok? Natálka sa na mňa pozerala bez zmeny výrazu. Akokoľvek znepokojený som touto situáciou bol, rozhodol som sa jej dodať trochu komickejší nádych. Možno, že si pán Smiešok prišiel pre mňa. Natálkina na ruka sa natiahla k lampičke. Pravel veľmi presne to isté. Svetlo zaslo. Dvere od skrine zavrzgali. Nič som nevidel ale ďalšiu sekundu som zacítil ľadové ruky zvierajúce môj hrudník. Prestal som dýchať v momente, kedy mi dlhé pazúry otvorili ústa a vliezli dovnútra, hlboko do krku. Matne som si uvedomoval, ako mi povolil mechúr, ako som sa z paniky triasol a prial si, aby už bolo po všetkom. Aké úbohe. Miesto toho, aby som sa snažil zachrániť sa, som čakal na svoj koniec. Ten prišiel o pár sekúnd neskôr, hoci sa mi to zdalo ako väčnosť. Ostre svetlo zažiarilo, musel som zamrkať, aby som si na takú prudku zmenu zvykol. Natiahol som ruku, ktorá narazila na sklo. Keď som bol malý, otec mi zvykol čítať rozprávku o sliepke a psíkovi. Psík bol síce strážca dvora, ale sliepka bola šedá eminencia, osobnosť, ktorá nenápadne všetko riadila. Boli najlepšími priateľmi a ako som sa neskôr dozvedel, mala ma to naučiť priateliť sa s rôznym typom ľudí. Tá rozprávka mi však spôsobovala hrôzu, pretože som bol zrejme dosť múdre dieťa na to, aby som si uvedomoval, že sliepka slúži na konzumáciu. Vraval som si, čo by si povedal ten pes, ak by zhltol kosti svojho najlepšieho priateľa. Za celý svoj život si človek prechádza fázami, v ktorých sa niečo desí. Tieto fázy sú v detstve zosobnené strašiakmi, v dospelosti sú uzavreté vo väznici menom nevedomie. Človek nechce pripustiť ani sám pred sebou, že mu celá dospelosť naháňa strach. Nebude mať kde bývať, čo jesť, dať rodine, čo potrebuje a uvedomenie si, že smrdie za rohom si tiež ľudská bytosť práve neužíva. Dlho mi trvalo, kým som si priznal, že sa potrebujem napiť. Aj ráno pred prácou, potom počas práce. A aj keď si myslíte, že to máte pevne v rukách, čo nevidieť sa to zvrtne a vaše tajomstvo už viac nemôžete udržať len medzi vami a znechutením zo seba samého. Prekl s neklskými stenami a upozorní na svoju prítomnosť. Hľadal som si prácu, ale moja povesť bola vždy rýchlejšia. Prichádzal som domov s pocitom hamby, ktorý som maskoval do falošnej hrdosti. Čas večere bol pre mňa utrpením. Nevedel som, ako dlho ešte dokážem znášať pohľad na vychudnutú Natálku a prepadnuté Sárine líca by som najradšej navždy vymazal zo svojej pamäte. Čo je na večeru? Čo je na večeru? Čo je na večeru? Rovnaké slova každý deň o 11. večer. Výčitky v ich hlasoch ma bodali priamo do srdca. Všetko by som im dal. Aj modré z neba. Aj seba, ak by som mohol. Aj seba, povedal som im. Sára prikývla a zodvihla príbor. Pristihol som sa paralizovaný na mieste, keď kumília zlaté stôl, a pri pohľade na jej špicaté zuby, ktoré úsmevom odhalila, som si uvedomil, že žiadny príbor nepotrebuje. Natálka začala plakať, keď sa mi jej matka zahrizla do krku, potom do ramena. Zobudil som sa na jej nárek, ktorý bol taký hlasný, že som nechápal, ako môže Sára tak pokojne spať. Démoni sú súčasťou nášho života. A obzvlášť noc je časom ako stvoreným na ich monológ, do ktorého nám dajú nahliadnúť. Bol som v nemocnici sám. Nočné zmeny mám celkom rád, pretože sa nič extra nedeje. Nalejem si pohárik, niekedy si i zdriemnem alebo čítam knihy. Snažím sa priveľa nepremýšľať. Pohľadom noci je aj tá najkrajšia voda temná a každá ryba nebezpečná. Bolo 10 hodín, keď sa do mojej kancelárie vrútila sestra. Nalihavý prípad. Viac mi nepovedala, ale aj s pár pohárikmi v sebe som si všimol, aká je vystrašená. Utekal som za ňou. Na úrazovke ma nasmerovala do izby číslo 5. Na lôžku v spriamene sedela postava, ktorá sa nedala nazvať ženou ani mužom. Jej telo bolo pokryté niečím, čo pripomínalo sme z kože a papiera. Osoba bola pripútaná, pokojne sedela a pozerala priamo na mňa. Bez akéhokoľvek výrazu. Ak by som povedal, že som sa cítil normálne, klamal by som aura akéhosi nadprirodzená, strachu a hrôzy sálala z dotyčného netvora a mne sa chcelo všetko iné na svete len jeho vyšetriť. Pristúpil som k lôžku, osoba zo mňa nespustila oči. Životné funkcie? Žiadne. Čo ste zač? Nabral som odvahu spýtať sa. Myslel som si, že toto stvorenie bez výrazu mi samo o sebe privodí panické zdesenie, ale najhorší bol jeho nasledujúci úsmev. Keď pretrhlo remene, ako by boli len pierkom. Keď mi zahryzlo do hrudného koša. Keď som cítil, ako mi povolujú zvierače, bol som si istý, že umriem. Nie na zranenia, ale na des, ktorý sa umocnil pokľaknutím stvorenia k môjmu krvácajúcemu telu a úsmevom pokrytým kvapkajúcou krvou. Som Božím sudcom. Svoju tvár približoval ku mne. Spomienka, ako ma zachraňujú a následne vyhadzujú za alkohol v krvi, bola len čerešnička na torte hrozného dňa môjho otrasného života. Vracal som sa domov bez jedla, bez sľúbenej večere. Všetko by som im dal. Aj seba, keby som mohol. Poznáte ten pocit, keď váš život príde do fázy neúnosnosti a vy ho len trpíte, namiesto toho, aby ste si užívali, aby ste skutočne žili? Kedy sa udial ten prerod v nešťastného jedinca, ktorého život žije niekto iný a on len sleduje, ako ten niekto robí tie najstupidnejšie rozhodnutia. Sprchoval som sa a premýšľal nad väčšnosťou, nad životom. Potreboval som sa napiť, aby som to všetko utlmil. Zabíjalo ma pripustiť si, čo som a ako žijem. Obyčajná troska. Aj keď som Sáre slúbil, že sa pohárika nedotknem, jeden snáď nikoho nezabije. Jeden nespozná, chud na tú zrýchlila proces hygieny, osušil som sa bleskovo. Vyšiel som zo sprchového kúta, pozrel sa do zrkadla a z nich k sebe prehovoril. Zaslúžiš si umrieť, povedal som si. Keď je mozog na nezastavenie, musíte urobiť všetko preto, aby ste ho umlčali. Ľudia to robia rôzne. Ja som mal taktiež svoj spôsob. Aby som sa upokojil, skúsil som manuálnu prácu, holenie. Začal som sa cítiť tak dobre, že som skoro aj spieval. Môj obraz mi už nepripadal taký znechucujúci ako predtým. Nálada sa mi zlepšila. Možno, že toto bude začiatok môjho nového ja. Prechádzal som si veľmi opatrne žiletkou po tvári a sprvu si nevšímal oneskoreného odrazu v zrkadle. Presne ako vo filme či videu, kde zvuk neladí s obrazom. Jedno je pozadu, druhé popredu. Tak toto bolo i teraz. Zdalo sa, že môj odraz je o necelú pol sekundu za mnou možno som skutočne opilec. Možno je môj problém väčší, než sa odvažujem pripustiť si. Upriamene som na seba pozeral a presne ako v hororových poviedkách, ktorým sa tak smejem, som videl svoj odraz mrknúť. Skúšal som pred zrkadlom zamávať a pozorne som sledoval, čo urobí odraz. Tentokrát bolo všetko v poriadku. Som blázon? Zdalo sa mi to? Chvíľu som sa na seba díval, premyšľajúc o svojom duševnom zdraví? Keď som odohnal pochybnosti o jeho existencii, alebo som sa o to aspoň pokúšal, jemné záchvevy mimických svalov v mojom zrkadlovom ja ich prihnali naspäť. Zdalo sa, ako keby môj odraz zadržiaval úsmev a s chvejúcimi kútikmi úst sa mu to nepríliš dobre darilo. Búšiace srdce som mal skoro až v krku, ale aj napriek tomu som sa uisťoval možnosťou existencie môjho bláznoustva. Priblížil som sa k zrkadlu, pozoroval každý milimeter svojej tváre, starostlivo skúmajúc svoje vlastné výrazy a zachvevy mimických svalov. Chvíľu sa nedialo nič, pozeral som sám sebe do očí a prevládajúce presvedčenie o narastajúcom šialenstve ma paradoxne upokojilo. Chcel som sa odtiahnuť a ísť sa napiť, čo som aj urobil. Môj odraz však nie. Ustrnul som, ďubol prstom do môjho druhého ja, ktoré zopakovalo pohyb a opäť som sa videl ako v realite. Zasmial som sa a tľapol druhýkrát otvorenou dlaňou po zrkadle. Môj odraz to zopakoval. Tentokrát som však ruku nemohol odtiahnuť. Zrkadlové ja držalo moju reálnu ruku a už nemalo snahu kopírovať môj výraz alebo pohyby. Zlovesne hľadelo a ťahalo ma k sebe. Než som sa spametal, pustilo ma a ja som sledoval sám seba, ako kráčam s úsmevom z kúpeľne von. Natiahol som ruky, ktoré narazili na zrkadlo a s hrôzou som pozeral na prázdnu kúpeľňu. Keď som videl svoje druhé ja prostredníctvom všetkých zrkadiel v dome, ako ide po schodoch do detskej izby mojej céry, chcelo sa mi zvracať. To však nebolo nič oproti panike, aká ma zachvátila, keď som videl, ako Natálku ťahám z postielky do spálne. Pokladám ju vedľa Sáry a následne obeškrtím. Môj vreskot a buchod rúk o druhú stranu zrkadla bolo to jediné, čo som mohol urobiť. Tá bezmocnosť ma zvnútra zabíjala. Čas smrti? 9 hodín. Aký najhorší pocit môže mať hlava rodiny? Presne tento. Treskol som hlavou o zrkadlo a tá následne dopadla na pracovný stôl v nemocnici. Do mojej kancelárie sa vtedy vrútila sestra. Počul som, že niektorí ľudia sa boja celkovej anestézie. Vraj sa raz stalo, že sa človeku síce uspalo telo, ale duch nie. Tých niekoľko hodín operácie teda trpel a vnútri vrieskal od bolesti. Nikdy sa mi nestalo, že by som mal pacienta, ktorý by sa stiažoval. Svoje pitie som držal na takej úrovni, aby som bol schopný operovať úplne normálne. Po ústnej vode a tiktakoch bola zo mňa cítiť len sviežosť. Operácia pána Kozma sa presunula na dnešok, na 8 hodinu večernú. Zbohatlík ako on musí byť nadmíru spokojný, pretože je možné, že nemocnici venuje finančný dar. Očakáva sa to. A ak by som bol dôvodom nesplnenia tohto očakávania, nebol by som práve obľúbený. Pacient bol pripravený, anestézia, rúška, sestry v pozore. Začal som rezať. Pán Kozmo bol zrejme ten typ, ktorý je voči akejkoľvek látke imúnny. Keď som sa dostal k jeho srdcu, aj napriek otvorenému hrudnému košu sa posadil a začal mi vulgárne nadávať. Pohľad to bol priam nechutný rozrezaný chlap s odsávajúcimi hadičkami v tele. Vyletel z operačného stola, schytil ma a spoločne s príšerami, ktoré kedysi bývali nemocničnými sestrami, ma hodili na stôl, pripútali a pán Kozmo mi vpichol anestetikum. Ustrnul som. Moje telo bolo paralizované, ale oči do Korán otvorené, pozorovali dianie v úkol. Pán Kozmo to vedel a svojimi hnedými špicatými zubami sa mi pozeral do očí, neustále sa usmievajúc. Začal rezať. Po pár sekundách som sa ocitol na svojich nohách v mojej kúpeľni. Siedma hodina večerná priniesla chuť opiť sa. Mal som sebe pár pohárikov, relaxoval som na pohovke a sledoval správy. Môjmu životu chýbal zmysel, keď tu neboli. A mal som ho vlastne niekedy. Človek si myslí, že keď nasleduje sociálne normy, bude šťastný. Ožení sa, pracuje, má dieťa, svoju rodinu miluje, ale aj tak nie je tá prázdnota v duši zaplnená. Stále je tam, zväčšuje sa hustne, požiera vás po kúskoch, až z vás nezostane nič. Len prázdna schránka. Možno práve tam našli tvorcovia zombie inšpiráciu v skutočnom živote. Chýbali mi. A keď manželstvo so osárov bolo plné hádok a nedorozumení, mal som ju rád. Natáliu som miloval. Neviem, či bolo moje vnútro mŕtve už predtým, než mi policajt prišiel oznámiť tú správu o ich nehode a vyjadril nutnosť identifikácie tiel. Mnou to ale nepohlo. Neplakal som, nehysterčil, cítil som sa tupý a prázdny. Presne taký bol môj prírodzený stav. Bolo však pravdou, že keď som sa ukladal do tej veľkej postele, chýbal mi niekto, ku komu by som sa pritúlil. Dal by som čokoľvek za teplú nároč svojej sáry, ktorá ma tak často upokojovala. Ako dlho je vhodné mať v mobile uložené čísla pozostalých? Prípadalo mi to divné, ale sárine číslo som prosto nedokázal zmazať. Hľadal som na jej meno, Vytáčali jej číslo zás a znova, len aby som počul jej hlas v hlasovej schránke. Najkrajší hlas na svete, spoločne s Natálkyným. Stále som nemohol odtrhnúť oči od slov Moja Sára, tak som ju mal uloženú v zozname. Ani jej profil na sociálnych sieťach som nebol schopný zmazať. Bolo by to, ako by prestala na dobro existovať. Netušil som, či som na to pripravený. Hľadal som na jej profilovú fotku. V ten deň sme boli na dovolenke. Hoci nepozovala, cvakol som ju. Bola taká nádherná v žiari zapadajúceho slnka pri mori, až sa mi z toho kliše chcelo smiať. Akokoľvek patetické to bolo, napísal som jej: Chýbaš mi. Takmer okamžite som uvidel zobrazené 1955. Pozujúce tri bodky boli ako úder do tváre. Nemohol som dýchať, dusil som sa. Studený podmysl po chrbte. Z toho napätia som mal nutkanie zvracať. Odhlásil som sa, letel do svojej pracovne, z tajnej skrýše vybral medového džeka a sadol si do kresla. Sedel som tam do druhej rána, opíjal sa a lial do seba kávu, pretože som nechcel zaspať. Zlý nápad. 30. august Jednoducho si odpočiniete. Môžem vás unudiť detálmi ohľadne celej fyziológie pôsobenia a procesu, ale o to asi nemáte záujem, to už ako doktor viete. Budete v stave akejsi hibernácie, ale rozdiel je v tom, že nie len, že vypneme funkcie telesné, ale aj psychické. Budete plne odpojení od života. Ležal som na pohodlnom lôžku, zatiaľ čo ma lekár prehliadal a napájal na prístroj. Malá miestnosť pôsobila síce intímne, ale zároveň klaustrofobicky. Rozhodol som sa oceniť súkromie a ignorovať ťaživý pocit v žalúdku. Možno je to len nervozita z novej technológie. Ako sa cítite? Lekár ako by mi čítal myšlienky. Unavene, odpovedal som a skoro dodal dôležitosť svojmu tvrdeniu mohutným zívnutím. Lekár sa usmial, dokončil prípravy, tentokrát plne sústredený na prácu. Nebolo to ako u zubára, ktorý melie, hoci máte v ústach hadičku, vrtačku a bohviečo. Hlavou mi letela jedna myšlienka za druhou, chaotickosť mojej hlavy ma prekvapovala. Takto to bolo posledné roky denne. Nasmrť unavený, od rána do noci bez možnosti vydýchnuť si. Život sa často dostane do bodu, kedy sa neviete zastaviť. Len sa rútite pekelnou rýchlosťou, rútite sa a netušíte, kde sú brzdy. Viete až pri veľmi dobre, v akom nebezpečenstve ste, ale aj tak vám nič neostáva. Buď sa rúti ďalej, alebo zomrieť skokom v tej rýchlosti. Myslel som na Sáru a Natáliu. Kedy sa to všetko posralo? Chcel som mať pokoj aspoň doma, ale tam ma čakalo ďalšie boisko. Nestíhal som prácu, často sa mi vypol mozog, len aby uchránil telo pred úplným kolapsom a keď som sa ako stelesnenie vyčerpania a vyhorenia dovliekol domov, nečakala na mňa milujúca manželka, ale protivník. Zase našla fľašu, zase som neurobil toto a tamto, nebol na školskom vystúpení našej céry. Som manžel nahovno, na nič lekár. Ako človek za veľa nestojím. Rolu odcarače ani nebudem spomínať. Uvoľnenie a zabudnutie som hľadal na dne fľaše čím ďalej tým častejšie. Utlmila bolesť z toho, že musím žiť sám so sebou celý zvyšok svojej existencie. Kto vie, či má niekto ďalší na tomto svete pocit, že potrebuje dovolenku? Nie kadejakú, ale dovolenku rovno od samotného života. Pocit komplexnej relaxácie. Celý môj organizmus túžil po tomto stave. Aj keď sa konečne človek dostane na dovolenku, koľky sa z nej vracajú odpočinutí. Mozog aj v dobe pobytu v raji dokáže byť pekný darebák a pre mňa osobne bola dovolenka viac vyčerpávajúca než bežný deň. Som hotový? Ste pripravení? Usmial sa na mňa lekár, ktorého vysačka prezrádzala meno Karl. Na môj údiv som zaváhal. Chcel som dovolenku. Veľmi som ju potreboval. Ale ako by som narazil na neviditeľnú bariéru, ktorá ma nechcela pustiť? Um, je to skutočne bezpečné? Samozrejme. Robil som to už mnohokrát, nie sa čoho báť. Jednoducho vám pichneme látku, vy zaspíte, následne sa vaše telesné funkcie vypnú a keď vás opäť prebudím, budete ako znovu zrodený. Taký reštart. Zasmial sa. O niečo radikálnejšie riešenie dovolenky, ale bezpečné a to najúčinnejšie. Po chvíľke váhania som prikývol. Doktor Karl mi opatrne a zručne pichol injekciu a ja som sa ocitol v stavení existencie smrti. O druhej ráno som si hovoril, že litre kávy neboli ten najlepší nápad, a fľaša medového džeka tiež. Zajtra ma čaká operácia srdca pána Kozma, ktorý bol i tak dosť nervózny a nepríjemný. Skoro som ho poslal do inej nemocnice, keď povedal, že ma bude žalovať, ak sa niečo pokazí. Boháči myslia si, že pojedli všetko múdro sveta. Vstal som zo svojho koženého kresla, umiestneného v pracovni a šiel som do spálne. 29. august. Sára so mnou nehovorila. Opäť. Začínal som mať jej infantilného chovania plné zuby. Celá komunikácia z jej strany je buď krík, alebo výčitky, alebo mlčanie. Obľúbené zbranie každého vojaka ženského pohlavia. Niekedy by som strielal tie hormóny, ktoré zo žien robia tieto náladové monštra. Na raňajky mi samozrejme ponúkla pripečené lievance a dala si záležať, aby bola tmavšia strana na vrchu. Prosím pekne, manifest jej veličenstva o tom, ako veľmi sa hnevá. Keby pri stole nebola Natálka, povedal by som jej, nich radšej napíše nahnevaný list a potom si ho strčí do svojej riti. Lenže Natália sedela vedľa mňa, prežúvala, tak som teda prehltol tú obrovskú porciu zúrivosti. Rozhodol som sa odreagovať čítaním ranných novín a, bože môj, hneď úvodná strana vyprevadila predošlé emócie a nahradila ich záujmom. Novo otvorená malá klinika v Starej Víle, na údolnej priniesla do nášho štátu technológiu už dobre známu v okolitých krajinách. Látka, ktorá vypne telo aj mozog, je úplne bezpečná, pre telo nezávadná vďaka svojmu zloženiu, poskytujúca klientom relaxáciu. Taká úplná dovolenka od života, nechal sa počuť doktor Karl, vedúci kliniky a majiteľ starého domu. Netuším, čo to do mňa vošlo, ale myšlienka úplného odrezania sa od sveta ma lákala viac než čokoľvek iné oddych od všetkého, od všetkých, útln emócií, fyziológie, absolútne všetkého. Začítal som sa do jednotlivých vyjadrení klientov. Najlepšie, čo som kedy skúsila. Taký reštart by som odporúčila každému. Tak odpočinutý som sa nikdy necítil. Prišlo mi to neuveriteľné. V práci som si na internete prečítal zloženie látky spolu so zahraničnými recenziami, medzi ktorými bola aj hromada kritiky. No, skôr filozofické zamyslenie sa nad Bohom a diablom, nebom a peklom. Kto sa hrá na Boha, zle dopadne. Obzvlášť jeden komentár ma veľmi zaujal. Nikto nevie, kam pôjde vaša duša. Môžete sa ocitnúť v pekle, pred nebeskou bránou. Nikto vám nezaručí, že si na to nespomeniete. Túto dobu dovolenky môžete stráviť vo vašom osobnom pekle a potom, keď sa vrátite a budete si všetko pamätať, váš život nebude ako predtým. Zošaliete z toho, čo vás čaká po smrti. Našiel som číslo doktora Karla a objednal sa. Dal mi termín hneď na ďalší deň, čo ma potešilo. Ale ako si som dúfal, že bude mať viac času na rozmyslenie. Napriek tomu som bol odhodlaný procedúru podstúpiť a negatívne myšlienky zadúpať do nevedomia. Druhý deň popoludní som stál pred domom. Viktoriánsky štýl mu dodal auru domova, čo pôsobilo upokojujúcim dojmom. Takže toto je ten dom, toto bude pôsobisko môjho znovuzrodenia, mojej reinkarnácie na, dúfajme, lepšieho človeka. Viac energie, lepšie manželstvo. Vošiel som dovnútra a po sérii testov s doktorom Karlom som sa uložil na lôžko v samostatnej malej izbe, ktorá pôsobila až klaustrofobickým dojmom.